Vítajte, pán Tomeček. Ďakujem pekne. Zišli sme sa tu, aby sme sa porozprávali o vašich predstavách. Ako ďalej? Mojou technickou a osobnou teraz takou prioritou je, že formujem nový systémový smer. Hej? A to je na tému adaptácia na klimatickú zmenu. Čiže globálne oteplovanie, to, čo znamená, že exponenciálny nárast tropických dní alebo masívnych tropických teplotných vln, to môže trvať týždeň, 2, 3, mesiac, potom to klesne, zase to môže týždeň, 2, 3 trvať, ale už na úrovni 40, 42 a viac. S projekciou na 10 rokov dopredu. Hej. Čiže, a na tento proces, čiže vychádzame z toho, že je potrebné stabilizovať. Ľudský organizmus optimálne môže fungovať medzi 22, 25, 26 stupňov a ešte by mal fungovať aj v znečistenom vonkajšom, čiže to sú poznatky z OECD, čiže exponenciálny nárast vonkajšieho znečistenia ovzdušia. A po covide vieme, že aj vnútorné ovzdušia, čiže záchyt aj tých vírov a tak ďalej. Na to máme vyvinuté filtroventilačné kompakty. Súhrne. Ako by ste to nazvali? Globálna, digitálna, interdisciplinárna technologická platforma. Ste prvý, ktorý sa s tým zaoberá? Pred 5 rokmi robili ekonomická univerzita, robila marketingový prieskum pomocou kľúčových slov. No nenašli proste, v takomto kontexte nenašli subjekt, ktorý by sa tým zaoberal. Ale rád by som, už minimálne, aj keby to bolo iné riešenie, rád by som privítal partnera, s ktorým by som si technicky a organizačne vedel povedať, ako ďalej. To malo svoj predvoj. Zaoberali ste sa niečím iným. Toto je niekoľkoročná záležitosť. Výskum, vývoj, realizácie a zároveň aj prekrývaním etap. Tam je otázka už teraz toho interdisciplinárneho riadenia. Čiže viete, nielen, že zariadenia sú v automatickom režime, že sú tam najmodernejšie strojnotechické zariadenia, do toho elektrochémia, proste tento proces. A teraz, keďže mikroelektronika skončila, ja som išiel na živnosť a začal som robiť ako technologické dodávky ETKM robilo ako už od samého začiatku a spôsobom na kľúč. A počase metódou postupných krokov, čiže metódou postupného vývoja a implementovania tých niektorých riešení do dodávok, tak sa vyprofiloval tento komplexný systémový prístup, ktorý vám chcem predstaviť. Áno, čiže nejaký postup krokov. Tak, áno, ale to už teraz je kompakt. Teraz je to už systémový produkt alebo systém, ktorý má už typové riešenia. Medzičasom vstúpila do hry digitalizácia, čiže my už teraz riadíme tie technologické kompakty cez IT riešenia, čiže cez internet, cez datové prenosy, všetko ale v automatickom režime. Keď mi vypadne systém napríklad, alebo takže napríklad dojde k výpadku v Čiernej nad Tisou, tak z dispečingu cez internet z Bratislavy to vieme reštartovať. Za spolupráci s Vysokou školou chemicko-technologickou v Prahe na základe našej objednávky nám zmerali vzorky a bolo zistené na rozdiel od iných zaužívaných smerov alebo koncepčných analýz, že výfukové plyny sa skladajú len povedzme z rakovinotvorných uhlovodíkov. To nie je celkom tak, áno, skladajú sa, ale sú tam ešte aj jedovaté spaliny zložiek oxidu uholnatého. Takže vy ste išli na to inak. Áno, čiže reálne vzorky, ktoré boli premerané v takých špeciálnych kanistroch, vedľa auta, ja som stál na Vazovej, ako je rektorát STU, tam je také parkovisko, jedno auto, druhé, medzi tým kanister, ktorý pod tlakom nasal v priebehu už 3/4 hodiny kontaminovanú vzorku, čiže v kolónach auta výfukové plyny. Hej. A niekoľko takýchto kanistrov, a to sme potom vyviezli do Prahy. V Prahe to dali v laboratóriu do chromatografov a na základe toho bolo skonštatované, že
tú filtráciu, tú filtroventilačnú jednotku, okrem záchytu hrubých, stredných a malých alebo mikronových nečistôt, je v podstate treba ďalej potom, to je v tej vzorke alebo v tom prietoku toho vzduchu musíme najprv oddeliť tieto mechanické nečistoty a až potom takto kvázi vyčistený alebo upravený vzduch, až potom to môže ísť na tzv. Sorpčné patrony na aktívnom uhlí, ktoré je impregnované na záchyt, povedzme, uhlovodíkov, alebo tej zložky, dneska sa to volá, že TVOC, alebo tak, ako také všeobecné pomenovanie to je, ale ja to nazývam stále, že súbor uhlovodíkov. A potom je ďalšia sorpčná komora je na záchyt spalinoxidu uholnatého. Dobre, je toho už dosť, čo ste povedali. Teraz to zostručníte dohromady. Tak, a teraz máme priestor, čiže celá tá koncepcia je založená na tom, že máme to rozfazované, že sledujeme len teplotu. Áno, sledujeme. Dneska ešte je tam zásadná vec, že väčšina systémov je, keď zoberieme tak, že áno, tam sa použijú na stabilizovanie, znižované teploty vybrané špeciálne, vhodné ale moderné klimatizačné komponenty. To sú Japonci najďalej v tomto smere, tzv. Energeticky efektívna inverterová technológia v tepelných čerpadlách vzduch. Čiže môžeme to použiť de facto, čiže aj v režime chladenia, aj v režime kúrenia, čiže ako náhradný zdroj pre plyn, čiže cez elektriku. Hej. Takže systém riadenia umožňuje dynamické zmeny aj z hľadiska tej stabilizácie teploty. Sa bavím tak, že môže byť vonku 40 a systém vo vnútri musí dať tých 25. Hej, a to musí držať s presnosťou 1 stupeň, plus minus 1 stupeň. A do tohoto procesu, keď zoberieme reálny stav, a práve tie analýzy spred 5-6 rokmi dala OECD takú špeciálnu informáciu, ale aj správu, niekde v archíve to mám, že je exponenciálny nárast vonkajšieho znečistenia ovzdušia, čo sa prejavuje na náraste predčasných úmrtí, náraste chorobnosti a tak ďalej, čiže ekonomické straty. A v podstate generuje to ekonomické straty. Čiže není práve na to, aby sa v tomto komplexe takáto technologická podpora bola vo svete. A kto bude odberateľ? Hoci kto. Štát? Podniky? Aj štát, aj podnik. A čo teda bude odoberať? Aby človek prežil, tak by mal mať minimálne takéto nejaké vybrané kompakty, čo vám odprezentujem. A aby mu zabezpečili stabilizáciu teploty od tých 22 do tých 25 alebo 26 stupňov, keď vonku bude 40. To je otázka už potom teraz podľa normy, tomu sa teraz vrátim, pretože tam je stávajúci stav je, že vám nadimenzujú projektanti podľa normy. Teplotu vonkajšieho vzduchu vo vnútri, povedzme, dokážu, ale pri teplote vonkajšieho vzduchu je 32 stupňov. Hej? To je norma. Ale dneska sme už o 10 stupňov viacej, reálne. Na západe aj vo svete, áno. U nás skôr ešte menej, ale už to stúpa tých 38-40. A ja som to premietol, s projekciou sme to premietli až od tých 10 rokov dopredu s predpokladom, že túto môže byť 40-42 u nás. Hej? Keď by som sa mýlil, podotýkam. No a k tomu zodpovedá aj výber zariadení, pracovných podmienok tých zariadení. Tie zariadenia, ktoré toto zabezpečujú, musia byť dimenzované, musia mať pracovné podmienky na teplotu vonkajšieho vzduchu až 48 alebo 52 stupňov. Ale pointa je v tom, že keď som povedzme v tej černej natisov a som tam v rámci finalizácie a aj kvázi verifikácie alebo auditovania, vnútorného auditovania týchto procesov, tak máme špeciálny tzv. Mobile Lab, čo znamená malinké zariadenie, ktoré je nadimenzované tak, že oživí takýto kompakt na mieste, povedzme v tej čiernej. A keď mu
cvakne relátko a tak je jasné, že kolega v Bratislave na dispečingu na servery, že nadviazal spojenie s tým kompaktom, ktorý je. A toto máme na jeden dispečingu, na jednom serveri zviazané a vieme to monitorovať. Objavili vás už tí, ktorí o tom majú vedieť? Je veľký problém, aby takýto interdisciplinárny alebo multidisciplinárny produkt, či právnici, ekonómovia, čest výnimkám samozrejme, aj IT špecialisti, biznismeni, aby to celé akceptovali. Aby to vôbec spracovali, aby tomu dali priestor. Je to na úrovni, povedzme, ešte zbytok tej poctivej technicko-ekonomickej garnitúry ešte zostal tu. A to je ešte základ na to, že toto celé môže fungovať. Čiže to, čo máme, je potrebné inovovať. Je to na absolútne inej úrovni, možno finančne. Toto zatiaľ som financoval zo svojich zdrojov niekoľko rokov. Hej. Mohol som mať niekde v Chorvátsku barák a tak ďalej. Hej. Nesťažujem si, hej, ale mohol som to takýmto. Ale nejak život mi to ukázal tak, že, a práve to je to, čo hovoríte, že tá tenzia celého tohoto procesu a tohoto systému ma drží v tom zmysle, že mi to nedalo a že stále sa niečo objavilo k tomu, že aby som to investoval do vývoja a postupne to vygeneroval do tohoto produktu. Už ste to niekde zaregistrovali? Toto je na diskusiu, pán profesor. Mal som kamaráta, možno, že vždycky asi som urobil chybu, v niektorých prípadoch som určite urobil chybu, že automaticky, keď som si s niekým ako ľudský, technicky sadol, že automaticky dostal objednávky, osobne viazané kontakty a takto, že vždycky ma to posúvalo. V tomto prípade ma to viac menej sklamalo, pretože kamarát dlhoročný, ktorý generoval autorské osvedčenie na vynález, na odstraňovanie ťažkých kovov z odpadových vôd, na odstraňovanie gallium arsenidu z odpadových vôd, čo boli ako regulárne autorské osvedčenie, ako spoluautor vynálezu. Tak keď som mu toto predstavil a už bol v súkromnej firme, tak mi hovorí, a okrem doktora, že bol doktor práv, bol aj chemik, tak mi hovorí, že vieš čo, že patentovať to, alebo priemyselský iný vzor, že v podstate, aj keď ide proti sebe, že v rámci nejakého prieskumu, že by to vedel spracovať, ale že aby sme to predávali ako know-how, ktoré je koncipované na problematiku konkrétnych užívateľov, pretože údajne, podľa neho to bolo tak, že tie zahraničné firmy monitorujú všetky tie prihlášky, a že tam je nebezpečie, aby sa to celé neprevalilo. Zatiaľ toto som rešpektoval. A čo teda ďalej? Zatiaľ som nie, že nezaregistroval, poviem vám to inak. Mal som workshop, to je slide, tiež to viem zdokladovať, hej, alebo ukázať, jednak s jednou odbornou českou skupinou, ktorý mi hovorí, pane Tomeček, vy tu děláte průkopnickou práci. Hej. Ale to ja berem už s takým poznámým, vidím ich do ich duše, tak už to berem tak, že proste áno. To bych řekl taky. Takže som bol veľmi opatrný už potom v ďalšom a dobre som urobil. Hej. Dobre som urobil. Lebo v momente, keď som im predstavil finálne stavy, tak cukli, hej. Už si mysleli, že to môžu oni, ale není to tak, hej, ako svojím spôsobom preberať. Druhá partia bola švédska elitná firma, ktorá vyrába filtre a tak ďalej. Keď toto videli, a my sme trošku inak, niektoré materiály švajčiarsko-nemecké a tak ďalej, cez Česko a tak, povedali mi po skončení, že budú radi, keď budem odoberať, ako firma bude odoberať ich produkty. Ja som to tak slušne prijal, to som netušil, že príde COVID a mali takú peknú stojanovú jednotku, práve na interiérové, na takýto priestor, že proste na záchyt vírov, baktérií, tých mikronových aerosolových častíc, ktoré generujú práve takéto
stavy ako pre ľudský organizmus, keď to není zachytené. To musíte deaktivovať celý ten vírus, a to je na HEPA filtrácii. Takzvaný žiadny germicidný žiarič, to, čo prosto zneužili komerčne, malinký ventilátorček, že toto rieši, generuje to jednak jedovatý ozon, hej, a nerieši to toto, hej, ako z hľadiska celej kubatúry a celého priestoru. No ale táto švédska firma pred odchodom mi hovorí, my sme mali taký krásny roll-up, tuto mám v jednej už inovovanú verziu, že či si ho môžu nafotiť. Ja som dal súhlas, aby som po 2 rokoch zistil, že zachytili už tú myšlienku monitorovať to cez datové prenosy. Posunuli to do inej roviny cez cloud a cez finančne silná skupina švédska, tak to proste, zobral som to, lebo aj s tým cloudom a zasponzoroval som manželku držia pri živote na hematológii v Bratislave na Antolskej, tak tam som cez cloud riadené takéto a monitorované takéto čističky vzduchu. To bolo pozitívum toho workshopu, a aj vyhodnotenie situácie, lebo čo je to, v podstate to, čo nastalo, a spracovať ten problém, hej? Čiže základná ventilácia, pretok vzduchu, musí prívod, odvod čerstvého vzduchu a dočistenie takýmito zariadeniami. To je alfa, omega prevencie na COVID a na veškeré víry. Otvára sa nová téma. Adaptácia na klimatickú zmenu, existencia, prežitie a ochrana života v podmienkach globálneho otepľovania, tropických teplotných vln, v znečistenom vonkajšom a vnútornom ovzduší. Produktová a technologická podpora pre adaptáciu na klimatickú zmenu je súbor opatrení na zmiernenie negatívnych dôsledkov zvyšovania teploty klímy a prispôsobenie sa novým podmienkam. Ide o kľúčový proces, ktorý pomáha spoločnostiam, ekosystémom a hospodárstvu zvládať rastúce teploty, extrémne prejavy počasia, stúpajúci počet tropických dní v letných mesiacoch a eliminovať mestské ostrovy tepla. Osobitne adaptácia verejného zdravia, pracovníkov a občanov na klimatickú zmenu je čoraz dôležitejšia a zložitejšia, pretože rastúce teploty a exponenciálny nárast znečistenia vonkajšieho a po covide aj vnútorného ovzdušia majú výrazný vplyv na zdravotný stav obyvateľstva. V súčasnosti sa nám otvárajú nové témy. Adaptácia na klimatickú zmenu a využitie digitálnej technologickej platformy s produktovými riešeniami. Tie zohrávajú kľúčovú úlohu existencie plnohodnotného života v podmienkach globálneho otepľovania, tropických teplotných vln, v znečistenom vonkajšom a vnútornom ovzduší aj vďaka zvýšenej odolnosti a spoľahlivosti technologickej infraštruktúry. Trendy a riziká pre teritórium Slovenskej republiky a realita v nasledujúcich 10 rokoch je exponenciálny nárast teploty a masívnych tropických teplotných vln v podobe 2 až 3 týždňových, prípadne mesačných teplotných intervalov v rozmedzi 38, 40 až 44 stupňov Celzia. Uvedené teplotné výkyvy podľa prognóz a klimatických predikčných modelov mali Slovensko zasiahnuť až v roku 2050. V roku 2019 zasiahli európske metropoly vysoké teploty. Paríž 42,7 stupňa Celzia, Amsterdam 40,4 stupňa Celzia, Bonn 41,6 stupňa Celzia, Londýn 38 stupňov Celzia. V tropických vlnách dochádza ku zdravotným kolapsom starších občanov, najmä v mestských aglomeráciách, ako sme to pozorovali v rokoch 2003, 2007 a 2019. Súčasne sa exponenciálne zvyšuje znečistenie vonkajšieho a vnútorného ovzdušia vplyvom dopravy, z priemyselnej činnosti, v energetike počas mimoriadnych udalostí i priemyselných havárií. Osobitným problémom je bioterorizmus, pandémie a iné riziká. Dopad uvedených faktorov už má pre Slovensko následok nárastu ochorení bronchitídy a predčasných úmrtí, kde sa predpokladá do roku 2050 nárast až na 5000 obyvateľov za rok.
Riešením je zvýšenie odolnosti a spoľahlivosti technologickej infraštruktúry s využitím podporných technologických produktov a systematických opatrení v tropických teplotných vlnách. Digitálna technologická platforma z ponuky je realizovaná v 6 sekciách, ktoré plnohodnotne zastrešujú dizajn, proces a realizáciu komplexných riešení pre adaptáciu na klimatickú zmenu. Prvá sekcia – digitálna technologická platforma s typovými riešeniami pre zvýšenie odolnosti sídelnej infraštruktúry. Druhá sekcia – digitalizácia a adaptácia na klimatickú zmenu. Tretia sekcia – zvýšenie odolnosti a spoľahlivosti technologickej infraštruktúry. Štvrtá sekcia – forma civilnej bezpečnosti. Piatá sekcia – forma civilnej bezpečnosti osobitne individuálnej ochrany. Šiesta sekcia – virtuálne dizajn realizačné laboratórium. Adaptácia na klimatickú zmenu a produktová digitálna technologická platforma pre prežitie v prostredí Slovenskej republiky sa realizuje formou komplexných dodávok, spôsobom na kľúč. Viac informácií sa dozviete na webovej stránke.